Máme pri mikrofóne kapitána Ružinova pána Miroslava Behula. Pán Behul, ako prebehal dnešný zápas z vášho pohľadu? Prepáčte, to máte pomilené. Jakub Midla. Ste mi povedali, že to je Miro Behul. Prepáčte. Pán Midla, vy ste hrali dnes? Áno, nastúpil som na 10 minút a podarilo sa mi dvakrát skorovať. Som na seba patrične hrdý. Aspoň to sa mi podarilo. Takže ako prebiehal zápas z vášho pohľadu, teda keď ste hrali dnes? Bolo to ťažké, náročné, fyzicky náročné, psychicky náročné, ekonomicky náročné. Bolo to veľmi náročné. Ekonomicky náročné z vášho pohľadu alebo z hľadiska tímu? Hľadiska týmu. Bude to drahé, padlo veľa gólov. Pokladnica si to odniesie tímu. A čo sa týka vašej stratégie, bolo vidno, že mohli ste ho dať a dneska ste ho aj dali. Áno, stalo sa presne to, čo ste povedali. Som ho tam mohol dať, som ho tam dal. Veľakrát som mohol dať, som ho nedal. Tentokrát som ho mohol dať a dal som ho. Takže táto vaša stratégia bola dnes úspešná a odzrkadlilo sa to aj na výsledku. Pochopiteľne. Ďakujem za rozhovor, pán Behul. Ďakujem, to máte úplne. Pán Midla, prepáčte. No, dovidenia, ďakujem.